Nik nemá v srdci väčšiu lásku ako ten, kto dokáže položiť svoj život za svojich bratov. Naša púť sa začína vo Vajnoroch, kedysi malebnej dedinke, dnes je súčasťou Bratislavy. Tu sa narodil 4. januára 1915 ako prvý z 10 detí Don Titus. Don Titus už od detstva túžil slúžiť pri Pánovom oltári a zároveň jeho srdce horelo neopísateľnou láskou k Panne Márii Pomocnici. V roku 1940 slúžil svoju primičnú svätú omšu práve vo Vajnoroch. Keď sa mu naskytla možnosť obetovať sa za svojich bratov, Don Titus túto možnosť prijal. Bolo to pre neho vnuknutie podobné ako stretnutie svätého Jána Boska s chudobným chlapcom. Počas zájazdu do Ríma putujeme cez miesta, ktorými Don Titus prevádzal klerikov zo Slovenska do Turína, aby tam mohli doštudovať za kňazov. Zároveň chceme pocítiť aj veľkú milosrdnú Božiu lásku, ktorá sa prejavovala aj v živote Božieho služobníka Titusa Zemana. Moje srdce cíti to, čo sa tu dialo, keď tu prechádzal Boží služobník Titus Zeman. A verím, že aj vaše srdce to cíti. Michal vám to povedal pred svetou omšou. A tak poďakujme za to Pánu Bohu. Je to obrovský dar. Budem hovoriť, alebo respektíve pokračovať v tom výklade, ako prechádzali. Skončili sme v Marianojštifte s tým, že z Marianojštiftu potom prešli cez Štajer do Lincu. V Linci sa nakrátko zastavili u Salesiánov, tam si odpočinuli. Z Linca prvá skupina pokračovala cez Salzburg, Innsbruck do Brennerského priesmyku. Po horách, kopcoch museli prechádzať tak, aby ich nevidela ani talianská, ani rakúska pohraničná služba. Po tejto ceste sa premiestňovali pohraničiari a oni nemohli vedieť, v ktorom momente sa objavia a tým pádom by ich videli, lebo tí pohraničiari jazdili na autách. Takže veľmi ľahko by ich mohli zvládať a nemali by sa kedy skryť, takže ostávali viac skovaní v tých horách. Je to trošku náročnejšia cesta. A toto je pravdepodobne tá pôvodná cesta, ktorá aj vtedy sa kúkatila týmto priesmykom Brennerským. Odtiaľ prišli do Verony a z Verony do Turína. Tam odovzdal mladých chlapcov, klerikov, hlavnému predstavenému do výchovy. Tu si musíte uvedomiť tú lásku Titusa Zemana, ktorý chlapcov nie že posielal, ale ich sprevádzal. Správal sa ako zodpovedný otec, ktorému sú zverené deti.
Vzhľadom na to, že sa nám už to spoločenstvo krásne dáva dokopy, tak určite by bolo dobré aj nejaké také malé zoznámenie sa. Tak pokúsime sa potom pri príchode, uvidíme, kedy teda dorazíme do Trenta, do hotela, pokúsime sa ešte na chvíľočku nájsť si miesto, kde by každý mohol sa aspoň predstaviť menom a prípadne niečo pekné povedal. Tak to je prosím pekne komisia. Veľmi rád a som ochotný pre každého z vás urobiť všetko, čo len vládzem, aby ste mali plnohodnotný ľudský a kresťanský život, aby ste dosiahli spásu. Preto som tu. Ja si takto predstavím ďakujem. Loreto, mestečko ležiace 20 km juhovýchodne od Ancony, je už od 14. storočia po Ríme najslávnejšie pútnické miesto Talianska. Jeho centrom je chrám Svätého domu. Loretánska svätyňa je podľa starej tradície nazareckým domom Panny Márie. Mariánske momenty v rodinnom živote prinášajú bohaté ovocie. A teraz by som sa na to pozrel trošku aj z hľadiska tohto druhého úseku našej cesty. Ideme po stopách Božieho služobníka Titusa Zemana a jeho mariánska úcta bola skutočne vzor na ten denný ruženec, to uctievanie si Panny Márie a odovzdávanie tejto mariánskej úcty ostatným, tá dôvera, keď prechádzali cez hranice, keď vo väzení boli, on dôveroval naplno Panne Márii. A Don Bosco slúbil, to je zaujímavé, Don Bosco slúbil, že tí, ktorí budú dôverovať Panne Márii a milovať sviatostného Spasiteľa, alebo otočím to, ktorí budú milovať sviatostného Spasiteľa, teda ktorí budú pristupovať pravidelne k svätému príjmaniu a budú si uctievať Pannu Máriu a budú jej dôverovať, uvidia zázraky. A tento prístup Dona Boska sa zrealizoval aj v živote Božieho služobníka Titusa Zemana. A je to aj pre nás taká ponuka. Tak začníme uvedomením si tento dnešný deň, uvedomením si týchto dvoch skutočností, že ani jeden opravdivý mariánsky ctiteľ nezanechal, nestratil svoje povolanie, nezahodil svoje povolanie. A druhá myšlienka, milujte sviatostného Spasiteľa a dôverujte Panne Márii pomocnici a uvidíte, čo sú zázraky. Dobre, tak teraz sa zdravím. Dobre, môžete pokračovať. Dám vám olejček z nazareckého domčeka, v ktorom bol posvetený. Tak to je ten špeciálny olej, ktorý sa len tu v Lorete posviaca na sviatok Panny Márie. Okrem toho vám taký maličký obrázok dám. Požehnanie sme dostali od pátra Kapucína, ktorý to má tu na starosti. No a verím, že sa vám páčili aj betlehemíky.
poďte, tak pozrite sa, tu je prekvapenie, prišiel nás privítať hlavný predstavený. Piacere, benvenuti, ciao, benvenuti. Uvedomíme si, že odpustenie tým druhým je podmienkou preto, aby aj Pán nám odpustil. Takže ideme na cestu zmierenia, zmierme sa s Pánom, ale zmierme sa aj so všetkými ľuďmi. A povedzme si, že odpúšťame všetkých. A budeme môcť dôverovať Božie milosrdenstvo, že aj On nám odpustí všetky naše chyby. Skloňte sa na požehnanie, skloňte si úmysly. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Keď je svätá omša za našich drahých Ježkových, ktorí sú vo večnosti, tak je iste svätá omša aj za nášho drahého Božieho služobníka Titusa Zemana. A tak vám položím otázku. Čo by povedal Titus, keby sa tu teraz zjavil, keby sme tu koncelebrovali? Keby teraz prišiel z toho miesta, kde sa nachádza. Vieme, kde sa nachádza. Sme pevne presvedčení, že je v nebi, je vecou cirkvi, aby to potvrdila oficiálne, teda, že je blahoslavený a svätý. A keby teda sem prišiel, čo by povedal? Pokoj
Vynikajúce, nasledujte ma. A šoférom čo by povedal? Nebojte sa a dávajte pozor na ovečky. To by povedal aj duchovnému, že dáme pozor na ovečky. Ale ja si myslím, že by povedal ešte jednu vec. Povedal by, drahí moji, to, čo ja prežívam v objatí nebeského Otca, to je taká úžasná blaženosť, to je taká úžasná skúsenosť, to je tak krásne, to naozaj ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani do ľudského srdca nevošlo. Lebo toto Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. Toto by povedal by, takto vás prosím, urobte všetko, aby sme sa tam stretli všetci. Takže nebo, keď trpíš pre niekoho, pretože mu chceš pomôcť, pretože ho chceš zachrániť, pretože mu chceš odozdať vieru a lásku, tak je to dobré, že trpíš. A neboj sa, ani zrnko utrpenia nevyjde na zmar. Pán, ak máš čistý úmysel, ak máš hlbokú vieru, ak máš lásku v srdci, tak Pán to tvoje utrpenie premení na obrovskú hodnotu, ktorá zachraňuje. Čiže ty budeš spolu zachraňovať, my spolu môžeme zachraňovať ďalších. Pápež Zefirín poveril diakona Kalixta, aby sa postaral o pochovávanie kresťanov. Kalixt tak zaujímavým spôsobom sa dostal do vyhnanstva, stal sa otrokom, pracoval v baniach na Sardinii. A tak vedel sa pohybovať potom pod zem. Toto je tu sopečného pôvodu, tu materiál, ktorý je mäkký, ale na vzduchu stvrdne a tak potom už je pevný. Tak Kalixt najal skupinu kresťanov, tzv. fosorov, ktorí robili také chodby metrové do zeme a tam do tých otvorov robili takéto otvory, tzv. Lokula. Vidíte, tu vidím aj prierez. A tam zabalili telo mŕtve, umyté, namastené do plachty, založili a zatvorili buď pálenou hlinou, najčastejšie, najjednoduchšie, drahší bol kameň a ešte drahšie bolo tam aj niečo napísať. No a takto sa stalo, že keď robili jednotlivé chodby, hroby a podkopávali sa nižšie. Keď boli veľmi hlboko, tak urobili ďalšie poschodie a takto tu máme 2, niekedy 3, niekedy aj 4 poschodia.
príhodná. To znamená, boli uznané jej čnosti. Pozrite si dátum narodenia 15. december 1930 a zomrela 3. júl 37, čiže nemala 7 rokov. Relikvie druhého stupňa dotýkali sa Pána Ježiša a Pán Ježiš sa ich dotýkal. V prípade Tomášovho prsta je to relikvia aj prvého stupňa vzhľadom na Tomáša, že je to z jeho tela. Budeme tu vidieť, tu sú, všimnite si relikviáre. Prvý relikviár, to sú kamienky z Betlehema a z Kalvárie. Pre nás vzácne miesta, Betlehem, Kalvária. Druhý relikviár obsahuje články prstu svätého Tomáša, ktorý neuveril, neveril a Ježiš mu a teda mu hovorí Pán Ježiš, poď a daj sem, vlož sem prst do môjho boku. Neveriaci, ale veriaci. A tretí, to sú dva trene trňovej koruny. Prvý relikviár je nápis kríža. To je ten kríž, ktorý sa na Veľký piatok nosí v tejto bazilike. A tu vo vnútri sú kúsky z dreva, z kríža, z Kalvárie, z kríža Pána Ježiša. Potom tam uvidíte ešte kúsok aj z kríža jedného z tých dvoch lotrov, teda zločincov, ktorí boli ukrižovaní s Pánom Ježišom. Toto dali na zem, položili mŕtve telo Pána Ježiša a tu je tvárová časť, čiže toto vlastne týmto prikryli Pána Ježiša. To, čo je deravé, to je vyhorené, pretože tá bazilika v Turíne vyhorela. Ostatné veci, tu vidno napríklad ruky, prsty, vidíte, takto spojené, že vlastne turínske plátno odzrkadluje zvyšované mŕtve telo Pána Ježiša pred pochovaním. V Manopelo sa nachádza tvár Pána Ježiša, hovoril som vám, ešte vám budem hovoriť cestou domov. Na turínskom plátne tvár Pána Ježiša a tretia takáto tvár Pána Ježiša je v Oviedo v Španielsku. A keď som vám hovoril o tom Manopelu, tak som spomínal, že ten, kto robil výklad, tak tie tri tváre takto spojil, zatlačil tie tri obrazy za seba a nádherne odpovedajú, to je presne tá istá tvár. Toto je tá kongregácia, pri ktorej sa chceme modliť, a pomodlíme sa pri zdravasi za blavorečenie Božieho služobníka Isusa Krista. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Zdravás Mária, milosti plná. Ako Slovenska. To Slovenska. No a kus, ozaj kus neseme. Poďte. To je krásne. Poďte. Áno. Radosťou a vďačnosťou predstaviť otca Jozefa Zdislava Kiasa, ktorý prišiel medzi nás, aby nám niečo povedal o našej kauze. Prišiel z kongregácie pre kauzy svätých a je to pre nás naozaj veľká radosť a veľká česť, že môžeme byť spolu s otcom Jozefom Zdislavom na tomto stretnutí. By som predstavil ešte dvoch pokrvných príbuzných Božieho služobníka Titusa Zemana. To je Michal Titus Radošinský, synovec a výchovný syn Božieho služobníka Titusa Zemana a Danka Sásiková, netier Božieho služobníka. Priniesol som pozíciu, tak sa volá Titusovi Zemanovi. Vuol dire è un libro sulla vita e
naše pozíciou na Titusa Zemana bolo predávané teológmi a všetci cenzori boli udivení alebo takí očarení jeho životom. Jeho pekným životom, keď bol kňaz, potom keď bol vo väzení a jeho pekným životom a veľkým pokojným životom a tiež ako zomrel. Pretože keď zomieral, necítil nenávisť voči komunistom. Pretože hovorieval, že to bola Božia vôľa. A to bolo tak. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Všemohúci Bože, Ty si vyvolil svojho služobníka, aby nasledoval charizmu Svätého Jana Krstiteľa. Marta Mária Augustínová, Božie riešenie. Po prvom hriechu v raji sa Boh rozhodol kráčať s nami. A toto putovanie pokračuje dejinami. Nebeský Otec chce spolu s ľuďmi písať historický príbeh, ktorý ide od hriechu k svetosti. Životný príbeh Dona Titusa sa pred 101 rokmi začal, aby aj s ním nebeský Otec s láskou kráčal. To je ulička, kde sa ide do Univerzity Gregoriánskej. A ako Miško hovoril, rok tu študoval Titus. Poďakujeme Pánu Bohu za tie štúdia a za to, čo tu nadobudol nielen vedomosti, ale aj určite aj kus takej jezuitskej spirituality. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. V Ostickej ceste sa nachádza mimo mesta Bazilika svätého Pavla Zahradníka. Sa vás pred vstupom do Baziliky svätého Pavla za hradbami. Liekajte sa zlého ducha i všetkých jeho skutkov a pokušení. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca. Veríte v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Toto je naša viera, toto je viera cirkvi, my ju oslavujeme vyznávaním Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen.
môžeme každý predložiť Pánovi to, čo chceme, to, čo cítime, čo nosíme vo svojom srdci ako také túžby. Vymyslite si, keď sme sa blížili ku veži, tak tam bol ten obraz. To je ten obraz, ten vonkajší. Originál toho obrazu, ktorý vlastne bol namalovaný, je tu v kaplnke a tu môžeme prežiť chvíle takého osobného stretnutia s Pánom. Mojou obrovskou túžbou bolo sláviť svätú omšu v tejto svätyni prvýkrát dnes. A chcel som ju sláviť s vami. A podarilo sa to. Listina je svedectvom, že menovaný absolvoval púť Svetou bránou pri príležitosti mimoriadneho jubilejného roku milosrdenstva. Prechodom Svetou bránou sa mu želá, aby prežíval lásku Boha, ktorý potešuje, odpúšťa a dáva nádej. Stretnutie s Kristom v tomto jubilejnom roku milosrdenstva nech je preňho odpustením hriechov, vzrastom milosti a odmenou večným životom. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Mali sme svätú omšu za nás, mali sme svätú omšu za našich drahých, mali sme svätú omšu za našich zosnulých drahých, mali sme svätú omšu za chorých a trpiacich včera a aby sme stále nežobrali, tak táto svätá omša nech je poďakovaním Pánovi za našu púť. Nech je oslavou dobrotivého trojediného Boha. Tri veci. Prvá vec, ktorú vám chcem povedať, je táto. Modlíme sa za blahorečenie Božieho služobníka Titusa Zemana. Veľmi vás prosím, aby sme si uvedomili túto skutočnosť. My nechceme, aby bol blahorečený ten Titus, o ktorom si myslíme, že by mal byť blahorečený. My nechceme, aby bol blahorečený Titus podľa našich predstav. My sa skláňame pred Božou veľkosťou a chceme, aby bol blahorečený podľa Božej predstavy. Teda nie ten Titus, o ktorom si myslíme, že to je ten hrdina a teraz rýchlo chceme, aby bol blahorečený a svetorečený a potom koniec. Nie. My chceme, aby ten Boží Titus bol blahorečený. Teda chceme, aby Pán Boh povedal tomuto svetu, kto je to Titus Zeman. Aby Pán Boh povedal tomuto svetu, prečítajte si tú ikonu jeho života, tú ikonu, ktorú som ja písal do jeho srdca. Teda dívajme sa na proces blahorečenia Božím pohľadom, ako Božie deti. Nie ako ľudia, ktorí majú nejaký plán a teraz chcú niečo dosiahnuť. Áno, v tom pláne 5-ročnom alebo 10-ročnom v nejakom pláne je istá méta, istý cieľ, ktorú chceme dosiahnuť. A teraz robíme všetko preto, aby sme to dosiahli a čím skôr a potom v poriadku, máme to za sebou. Nie, my to nemáme za sebou. My to budeme mať vždy pred sebou, pretože tu ide o Božie dielo. Takže veľmi vás prosím, aby sme zabudli na ten čisto ľudský pohľad a prosili Pána Boha, aby sme sa dívali na túto skutočnosť Božími očami. Očami viery, Božími očami,
ktoré nadobudneme vtedy, keď vpustíme Ducha Svätého do nášho srdca a keď budeme prosiť, aby sme boli veľmi, veľmi, veľmi veriaci. To je prvá vec, ktorú som vám chcel povedať. Druhá. Cirkev Sveta nám ponúka dnes spomienku na svätého Alojza Gonzágu. Všimli ste si tú nádhernú modlitbu dňa pred prvým čítaním, ktorú sme predniesli Pánovi. Ja som ju čítal a vy v spojení so mnou ste prednášali túto modlitbu. A čo tam bolo? Skúsme si spomenúť. Ak sme ho nenasledovali v nevinnosti, daj, Pane, aby sme ho nasledovali v kajúcnosti. Sú teda dve cesty do neba. Prvá cesta do neba je tá cesta čistá, tá cesta nevinnosti. A druhá je tá cesta pokánia, kajúcnosti. Preto sme prišli do tohto svätého mesta, preto si robíme túto púť, lebo chceme robiť pokánie. A pokánie to nie je iba púť do Ríma. Pokánie to nie je iba pristúpenie k sviatosti zmierenia. Pokánie, ktoré od nás očakáva Pán Boh v tomto jubilejnom roku, má byť veľkým upratovaním v srdci. Urobme to veľké upratovanie v srdci. Rozbehli sme sa, všetko z toho bytu nášho srdca sme teraz pohli, ale nestačí pohnúť. Pozrieme sa, kde je ešte nejaký prach, nejaká špina, niečo, čo nebolo rok, 2 roky, 3 roky, viac rokov očistené. A to je program, to je celoživotný program, ku ktorému sme povolaní. To je cesta, na ktorú sme nastúpili touto púťou. Takže teraz ideme domov, aby sme nielenže pokračovali v tej ceste, na ktorú sme nastúpili, ale ešte dokonalejšie každý deň uvažovali o tom, čo potrebujem zmeniť vo svojom živote. Titus nám robí radosť. Je to veľká radosť. To, čo včera hovoril Páter Kias, to je úžasná radosť pre nás. Blíži sa to Božie potvrdenie. Tak keď nám Titus urobil radosť, urobme my radosť jemu. A odíďme z tohto svätého miesta dnes s tým, že sa rozhodneme, že budeme uvažovať o tom, čím ja môžem urobiť radosť Titusovi. Čo Pán Boh očakáva odo mňa? Lebo Titus bol muž Boží a ako muž Boží v prvom rade chcel to, čo chce Pán Boh. Takže odchádzame odtiaľto s tým, že si dávame otázku, čo môžem urobiť preto, aby som urobil radosť Titusovi. Tretia vec, dotknem sa trošičku tohto dnešného evanília. Nedávajte, čo je sveté psom a neháčte svoje perly pred svine, aby ich nepošliapali, aby sa nepostavili proti vám. My chceme vydávať svedectvo radostného, plnohodnotného ľudského a kresťanského života. My nebudeme rozprávať o týchto veciach. To by mohlo byť to, čo nemáme robiť podľa dnešného úryvku evanjelia. Ale my chceme inak postupovať, keď prídeme domov. My chceme postupovať tak, že budeme žiť svätým životom a tým životom vyprovokujeme tú otázku u tých druhých. Prečo to robíš? Ako to, že ty sa nehádaš so svojou ženou? Ako to, že každú SMS-ku končíš tým ľúbim ťa? Ako to, že ty rozprávaš v robote o krásnych veciach tvojej rodiny, tvojich detí, tvojich vnukov, tvojich vnúčiek? Ako je to možné, že ty s úsmevom na tvári rozprávaš o tom, že aký je krásny ten život? A keď položia túto otázku, potom môžeme odpovedať. Ako je to možné? Veľmi jednoducho. Ja som veriaci človek. Ja prežívam svoj život v hlbokej viere, aj so svojou rodinou a teším sa. Takže neprídeme do roboty, aby sme rozprávali o problémoch. Neprídeme do roboty, aby sme ukázali znechutenú tvár, že máme problém. Nie, budeme problémy riešiť a prídeme
Všade, kde prídeme s úsmevom na tvári, s tým, že áno, ja som veriaci človek. Ja mám návod na život, ten najlepší, ten najkvalitnejší návod, a to je evanjelium. A ja si to evanjelium čítam každý deň. A ja sa snažím naberať mentalitu Ježiša Krista. Preto čítam denne evanjelium, aby som sa mentalizoval, aby som tú mentalitu Ježiša Krista, ktorú čítam, o ktorej uvažujem, o ktorej rozjímam, aby som naberal túto mentalitu, aby som sa stával druhým Kristom. Nie len kňaz je alter Kristus, ale každý jeden z nás by mal byť. A tak potom nebudeme dávať to, čo nemáme dávať podľa dnešného evanjelia. Pretože vyprovokujeme otázku, na ktorú budeme odpovedať. A keď ty odpovedáš niekomu na jeho otázku, tak ty mu slúžiš. Ty nenatláčaš to svoje, že toto rob ty, lebo ja to robím, lebo chodím do kostola, lebo. Nie. Ty keď odpovedáš na otázku, tak ty slúžiš tomu druhému. A ten druhý bude vďačný za to, že mu slúžiš. Takže nebudeme dávať niečo, natláčať niečo, ale budeme ukazovať nádherný kresťanský život, provokovať otázku a potom dáme takú jednoduchú, veľmi jednoduchú odpoveď, že ja som veriaci človek, takto prežívam svoj život. Tak nech nám Pán pomôže, aby sme tieto tri skutočnosti, o ktorých uvažujeme teraz, vedeli preniesť do nášho každodenného života. Každý rok, keď ďakujeme, hovoríme jedno a to isté. Sme priatelia Titusa Zemana. Ty si hlavný šéf tohoto celého. Vďaka tebe je proces tam, kde je. Všetci sme sa tu cítili tak, ako sme sa tu cítili milované Božie deti a mohli sme si prehlbiť naozaj tú vieru, prejsť tými bránami Božieho milosrdenstva. Mohli sme tu dostať veľké Božie pohľadenie. Takže, Duchovný Otec, za všetkých ti chcem povedať, si pre nás tým, čím si. Láskavým duchovným Otcom a vždy prosíme to, čo prosíme. Matka Božia, vyslíš prosby naše, duchovného Otca Juška, požehnávaj v každom čase. Pri oltári Božie svetlo rozdávaš. A tak už len prosíme, nech na teba dohliada naša Matka láskavá. Moji drahí pútnici, dávam vám úlohu. Každý deň si spomente na tento záverečný deň, ako sme slúbovali a všetci slúbime modliť sa za duchovného Otca Juška, keď nebudeme stíhať každý aspoň jeden zdravas. Takže Duchovný Otec 50 zdravasov každý deň, má čistých každý deň. Ešte sa vrátim k tomu týmu. Takže boli sme tu v takej rodinnej atmosfére. Nových sme sa snažili prijať medzi seba. My starší to už poznáme a vieme, že až doma domyslíme, čo sme dostali. Z veľkej Božej milosti sme mohli putovať. Pán Boh od večnosti pripravil zoznam týchto ľudí. Takže ešte raz ďakujeme všetkým. Danke, ktorá sa od februára usilovala pomaličky to pripraviť. Miškovi, Titusovi Radošinskému za trička, za to všetko, čo sme od neho mohli počuť. A hlavne našim chlapcom šoférom, ktorí nás po ceste vozili bezpečne vždy, tak ako všade sme sa dopravili na úrovni. Ale najviac chceme poďakovať Duchovný Otec tebe. Hovoríme to takto. Si Boží služobník, vedieš nás do neba. Aké krásne musí byť nebo, keď Boží služobník je takýto úžasný a aký musí byť ešte láskavý náš nebeský Otec. Ďakujem pekne, Duchovný Otec. Takže by som sa rád poďakoval mene mojej manželky za to, že sme mohli byť súčasťou takejto skvelej partie. Cítili sme sa tu úplne fantasticky. Našli sme tu veľa skvelých ľudí. Odchádzame síce trošku unavení, ale za to naše srdce sú plné pokoja, lásky a v podstate Martuška to pekne povedala, Jožko je veľký človek a ešte raz ďakujeme. A takisto celému organizačnému výboru a vám všetkým. Cítili sme sa tu skvelo. Ďakujeme. Ja dúfam, že sa vidíme čoskoro.
Salesián, kňaz a trpiteľ pre vieru, Boží služobník Titus Zeman z Vajnor zomrel dňa 8. januára 1969 po podmienečnom prepustení na následky neľudského väznenia a mučenia v komunistických väzniciach. Dňa 11. januára toho istého roku bol pochovaný v Bratislave vo Vajnoroch. Po začatí procesu beatifikácie boli jeho telesné pozostatky prenesené do miestneho farského kostola Sedembolestnej Panny Márie. Pani Ježišu, prosíme ťa za blahorečenie Božieho služobníka Titusa Zemana, aby sme si ho v cirkvi mohli uctievať na oltári a aby mohol byť patronom nových povolaní a zároveň patronom vytrvalosti v povolaní do zasveteného života, ale i povolaní do kvalitného manželstva a rodiny. Proces beatifikácie začal v roku 2010. V súčasnosti prebieha rímska fáza procesu blahorečenia.